Prvým krokom je samotná reflexia, ktorá je súčasťou toho nášho života. Reflexia je niečo, čo ti dá spätnú väzbu, s čím začínaš narábať. Aký je tvoj zbrojný arzenál? Je to uvedomenie si, kde som, kde sa nachádzam, kým som, čo mi ide ľahko, čo mi ide ťažšie, prečo tu som, o čom je môj život, kto som, čo by som naozaj chcel, prečo to je pre mňa dôležité. Druhým krokom je vízia. Druhým krokom časti alebo pilieru rast je vízia. Čo to vlastne taká vízia je? Je to niečo, čo by si si vedel predstaviť, že ako môj život vyzerá o 5, 10, 15, 20 rokov. Je to niečo, čo ako si predstavuješ, že tvoj život bude vyzerať. A ty vďaka tomu, že si zodpovieš to, tie reflexívne otázky v prvom kroku, tak budeš pripravený aj na vydefinovanie si svojej vlastnej životnej vízie, svojho vlastného poslania. Ľudia pritom často robia tú chybu, že sa nechajú zaslepiť nejakými vonkajšími ukazovateľmi úspechu a neriadia sa svojimi vlastnými vnútornými hodnotami, svojimi vlastnými presvedčeniami, svojou vlastnou identitou, ale naháňajú sa len za materiálnymi cieľmi, ktoré im vydefinoval niekto iný a vlastne naplňajú častokrát ciele niekoho iného. Tá skúsenosť do života je, že toto vás dokáže ukojiť len veľmi krátkodobo. Je to určite, ste začali nejaký pocit, že ste mnoho času venovali nejakému dosahu nejakého cieľa, vy ste ho dosiahli, ale vôbec vás to nenaplnilo tým pocitom, ktorý ste očakávali. Prípadne za 2, za 3 dni ste si tak povedali, a to je všetko? Ale venovali ste tomu možno týždne, mesiace, podaktory aj roky života. Preto je potrebné sa v tomto kroku zamyslieť nad tým, že čo sú vaše hodnoty a čo je pre vás v živote dôležité, kam vás to ťaha a na základe toho si vydefinovať vašu víziu a to, ako chcete, aby váš život vyzeral o 5, o 10, o 20 rokov. Ale nielen z pohľadu toho, aký chcete mať majetok, čo všetko chcete mať, ale aj z pohľadu toho, kým chcete byť vo vašom vnútri. Kým chcete byť ako človekom? Kam chcete patriť? S akými ľuďmi sa chcete stretávať? Do akej komunity patríte? Kto sú vaši najbližší priatelia? Aj toto je súčasťou toho. Nie len to, že chcem mať dom, auto, chodím na dovolenky, mám takú robotu, ale práve naopak. Skôr z pohľadu toho charakteru, z pohľadu toho, kým ste, kým sa chcete stať vo vašom živote.